vieš, že to nejde. Skús vianočným byť, keď vieš, že to prejde. A celý rok opäť v nepokoji budeš. Skús sa v pokoji zastaviť a s rodinou prežiť tie sviatky pokoja, keď vieš, že po nich do boja opäť všetci pôjdete. Skús byť na suseda milý a priateľský, keď vieš, že ďaleko rozhodla beseda, že treba zničiť národ nepriateľský. Ako by sme neboli všetci ľuďmi. Skús si brať príklad z človeka chudobného, ktorý kedysi priniesol vklad samého seba pre človeka úbohého. A v slzách stále verí, že sa neobetoval márne. Skús hľadať pravý zmysel týchto nádherných sviatkov, vo svetlách opantávajúcich mysel a tiež aj týchto riadkov, keď ti do hlavy stále tlačia niečo iné. Skús sa teda v pokoji doma zavrieť s blízkymi, vážiť si, že ste spolu a zdraví, neminúť majlan v tomto období, neopantávať sa hlúpostiami čistými a možno tak nájdeš zmysel Vianoc pravý. Aj keď si myslím, že to opäť raz nevíde.